Ale současně ta důležitá informace, kterou jsem vám chtěl říct, je ta, že jakmile skončí tento večer, tak vy můžete přijít na provázek, protože večer učení Jana Balabana určitě stihnete, neboť na něj budeme navazovat. To znamená, začneme tam třeba 20-15 hodin se zpožděním tak, abyste to stihli. A vás poprosím, jestli si můžete poposedat nikde, tak si dodáme nějaké židle ještě, aby jsou. Ještě úplně poslední technická informace, tyhle mikrofony, které ty držím v ruce, stejně tak jako mikrofon autora, případně autorky, nechme se překvapit, jsou mikrofony pouze na internet, nejsou do sálu, není to reproduktor, takže musíme dělat komorní prostředí, protože je nějaký zvuk. Já bych teď poprosil Honzu Balabána, jestli by přišel sem a uvedl, což je dnešní jeho úkol, autora či autorku, já mám nekresivuji, ale skoro některé z vás bude překvapení, Samka Tálého. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer, přátelé. Jsem skutečně velmi rád, že mohu tady před takovéto hojné publikum uvést svoji přítelkyni, paní Samko Tále, vlastním jménem Danielu Kapitáňovou, která za námi přijela předspaným, zapařeným, strašlivým autobusem z Komárna, celých 5 hodin věnovala tady tomuto. A já mám tu čest znát už nějaký asi rok zhruba. Seznámili jsme se spolu ve slovinské Vilenici a doslova teda ve městě Lublaň. A hned jsme si padli... Poljublali jsme se. Ano, a padli jsme si do... Ona mi padla do oka, zvláště svými trefnými ironickými připomínkami na tu hroznou monster literární akci a svým postojem. A skutečně jsem se s ní seznámil až ve chvíli, kdy jsem přečetl její jednu z jejich knih, její možná základní knihu, knihu o cintoríně Samka Táleho. Myslím, že to je kniha, pro kterou nemáme v naší české ani slovenské literatuře přesný kritický šuflík. Nějakým způsobem mě odkazuje spíš svou ironií a svou pointovaností a svou ostrostí spíš k anglosaské literatuře. A myslím si, že takovýto román nám tady chyběl, říkám nám, protože pořád cítím nějak určitý společný kmen české a slovenské literatury. A to je tak asi všechno na úvod, takže prosím, Dana Kapitáňová, Samko Tále. Myslíš, že mám do tohto hovoriť? Toto. Nie, do tohto. Zase som niečo zle urobila, hej? Nie. Ježi, ja tu sedím ako taká sudružka, za tým stolom stojím. Už len začať tým, že viete, malo by to mať taký ten zelený
poťah a ještě nějakou tu bustu predo mnou. Já nevím, jestli tam se takto roky, lebo keď je tu takto, je to hrozné. Já jsem strašně rada, že vás přišlo tak veľa. Já jsem si myslela napřed, že asi jde o nějaký omyl, že na někoho jiného jste přišli. A fakt jsem se asi dvakrát opýtala, že či naozaj jste si istí. Protože já se nepamětám, že by na Slovensku toľko to ľudí přišlo na besedu, teda s ospisovateľom, to určitě nie. Ak len náhodou to nie je nikdy nějaká skrytá kamera, že to je kvůli něčemu jinému a naozaj jste přišli kvůli literatúre. Fakt. No dobré, já to teda zatiaľ budem tak brať, že naozaj tak. Já dneska, a to už se posadím už. Som si doniesla, že vždy samozrejme, ako sa odo mňa chce, aby som čítala zo Samka Táleho. Ja vám to budem čítať samozrejme v slovenčine. Doniesla som z posledného vydania ešte také skôr teplé to posledné vydanie, pretože to len teraz vyšlo. A je to konečne v tvrdej väzbe. Som sa dožila toho, že dieťa je už v tvrdej väzbe. Tak vám z neho prečítam, ale predtým. Veľmi nezvyknem čítať aj iné veci, ale ja som si doniesla dve také. Viete, som nad tým rozmýšľala, že nakoľko sa už tie nožnice medzi češtinou a slovenčinou roztvorili. Že, či to vadí, že budem používať výrazy, ktoré nie sú v tej televízii, povedzme bežné. A ja som si ako keby naschvál doniesla taký text, ktoré sú parodie na slovenské ľudové rozprávky. Takže je možné, že tam budú nejaké slova, ktoré nebudú celkom také úplne zreteľné, ale myslím si, že to prežijeme. Takže začneme týmito čiernymi rozprávkami. Som mala kedysi taký seriál v jednom slovenskom denníku v SME, ako má Božena Nemcová strieborné rozprávky, u nás Feldek má modré a zelené rozprávky, tak ja som napísala čierne rozprávky. Tak dve z nich si vám teda dovolím prečítať na úvod dnešného čítania. Lebo tie rozprávky sú skutočne viac čierne ako rozprávky. Ale, a myslím si, že nehovoria len o slovenskom národe, ale predovšetkým o ňom. Takže, o chudobnom krajčírovi. Kde bolo, tam bolo, za siedmými horami a siedmými dolinami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, žil raz jeden chudobný krajčír. Taký bol chudobný, že na konci nite si vždy iba jediný uzol mohol urobiť. Žena na neho dobiedzala, že komoru majú prázdnu, že on veru na nič nie je súci, grož nezarobí, na čo len po tomto svete chodí. Toľko do neho zapárala, až sa milý krajčír rozhodol, že tomuto svetskému utrpeniu koniec urobí. Do lesa pôjde, hrubú vetvu nájde. Akože si pevne uzmyslel, tak aj urobil. Do lesa šiel, hrubý konár našiel, povraz cez neho prehodil, že on sa veru obesí. Lenže chudákovi aj z hrnca vykypí, konár to bol síce hrubý, no spráchnivený a pod nešťastníkom sa prelomil. A ako tak padal, zem sa pod ním otvorila, a čo nevidí? Pod sebou prenádhernú krajinu, akú ľudské oči dosiaľ nevideli. Kryštálová voda v potôčkoch zurčala, na strieborných stromoch zlaté ovocie rástlo. Odvšadiaľ sa prenádherná hudba ozývala a preľúbezná vôňa rinula. Opodiaľ deva krásna ako obrázok na neho mávala, že nech k nej príde. Joj, povedal si, toto veru s kostolným poriadkom nebude. Čo už by som ja so striebornými stromami a so zlatým ovocím robil? A na čo, že by mi tá deva bola? Vrátim sa ja radšej, odkiaľ som prišiel. A že mal šťastie, na druhý krát veru už pevnú vetvu našiel a poctivo sa obesil. Aké z toho plynie ponaučenie, milé deti? Ponaučenie z toho plynie, že ak sa človek pevne rozhodne, že niečo vykoná, veru, že tu dosiahne, aj keby sa zem pod ním otvorila. A teraz druhú. Tá druhá sa volá o múdrom sedliakovi. Inšpiroval ma náš slovenský národ. Možno aj český.
Kde bolo, tam bolo. Žil raz jeden mudrý sedliak so ženou. Kým on políčko obrábal, ona sa v dome činila. Jedného jeseného dňa, keď vietor do polí fúkal a sedliak práve zbíral klasy, čo po žatve zostali, premýšľal nad tým, ako by bolo dobre k políčku ďalšie, väčšie pripojiť. Joj, zavzdychá si, kde by som však na to peňazí zobral? Iba, že by mi sám čert požičal. Sotva si to pomyslí, už sa pred ním prach zavíri a v tom prachu čierny pánko v polovníckom objaví. Z kučeravých vlasov čierne rožky trčia, úslužne sa ukláňa a vraví. Ani požičiavať nemusíš, ja ti tie dukáty hneď tu a teraz na ruku vyložím, len mi ju podaj. Sedliak by už bol i ruku natiahol, keď si v tom spomenie. A nebudeš ty za to čierna duša niečo chcieť? Ale len takú pletku, zasmie sa polovník, ak mi to dáš, čo na tvojom je, o čom si doteraz nevedel. Múdry sedliak sa za uchom poškrapká a premýšľa. Čo už by to len mohlo byť, čo je na jeho a o čom doteraz nevedel? Zase ruku zdvihne, že teda s tým obchodom ako súhlasí, keď ho zrazu niečo napadne. Pisťu bohu, ty potvora pekelná, ja viem, o čo by si ma ty chcel pripraviť. Sused z vyšného konca dnes na poludne hnoj slúbil doniesť. Ej, na ten si ty chuť urobil. Veru, že na také ja nepristanem, zmizni čertisko jedno. Ako to povedal, prach sa zavíril a čierny pánko v ňom zmizol. Múdry sedliak sa síce tešil, ako z rohatým vybabral, no zbírať klasy ho už netešilo. Hoci koľko sa za uchom škrabal, upokojiť sa nevedel. Ej, čo už povie si napokon. Domov zájdem, pozriem, či je všetko, ako má byť. A ako povedal, tak aj spravil. V nezvyklú hodinu domov príde. Všade ticho, len zo svetnice sa ženin chichot ozýva. Podíde k okienku a čo nevidí. Perina sa divne natriasa a mužské nohy spod nej trčia. Bol by sa už múdry sedliak nad tým i pozastavil, no stále mu v hlave vrtalo. Čo to len môže byť, čo na jeho vie, o čom doteraz nevedel. V tom zastane, zavetrí a do zadného dvora vbehne. Veruže mal pravdu. Sused z vyšného konca hnoj priniesol. Celú kopu čerstvého vítečného hnoja. Múdry sedliak si k tomu hnoju sadne. Tabak do fajočky napchá. Po chvíľke sa postihne plesne a zaťatou pesťou neznámemu do diaľky pohrozí. Vedia celému peklu cez rozum prejdem. Takí ako ty sú veru na mňa prikrátky. Na čo sa múdry sedliak od spokojnosti rozosmial a smial sa a smial a smial a ak neumrel, smeje sa dodnes. Aké z toho plynie ponaučenie, milé deti? Z toho plynie ponaučenie, že múdry človek sa nad zbytočnými vecami nepozastavuje, ako napríklad natriasajúca sa perina, ale že sa teší zo všetkého, čo na jeho je. Ďakujem. No. Dúfam, že som vás moc neuspala týmito čiernymi rozprávkami. A že slovenskí folklorníci mi to odpustia. A teraz prejdeme na niečo úplne iné. Je to knižka Sámko. Tá kniha o cintoríne. V češtine vyšla ako kniha o hřbitovie. A ja vám z nej prečítam jednu ukážku. Snad na úvod pre tých, ktorí tú knihu nepoznajú, že to je neortodoxný spôsob písania. Keby ste takýmto spôsobom napísali sloh v 4. ľudovej triede, tak pani učiteľka vás za ucho vytiahne z triedy a povie, že takto sa teda naozaj nepíše. A mala by pravdu, samozrejme. Ale je to výpoveď duševne retardovaného 45-ročného muža, ktorý chodí po komárne, zbiera kartóny a všetko okolo seba komentuje, asociuje. A jeho verbálny prejav, ako chvíľočku uvidíte, je taký ako verbálny prejav pravdepodobne retardovaného človeka, ktorý si ale sám seba
veľmi váži. Ešte k tomu poviem, že vyzerá to tak, ak všetko dobre pôjde, že by sme mali z toho urobiť na Slovensku film. Zatiaľ robím na scenári, že ak naozaj Zodiak v treťom dome bude naklonený Saturnu, tak z toho, lebo inak si neviem predstaviť, ako by sa mohol stať taký zázrak ako film na Slovensku. Takže ak Mars bude v dobrom Zodiaku, tak potom by z toho mal byť film, už na tom scenári už pracujem. Ale no, uvidíme. Takže retardovaný Samko Tále hovorí, komentuje a predovšetkým rozmýšľa nad tým, ako to bolo za komunistov, ako je to teraz. A mnoho je to jeho postrehov. No, uvidíte. Včera som videl Darinku Gunárovú pred Domom odborov. Povedala, že Samko, 15 rokov som ťa nevidela. Ona tým myslela, že ma 15 rokov nevidela. Ja som ale nevedel, čo jej mám na to povedať, lebo to nebolo 15 rokov, ale iba 9, odkedy som ju videl na pohrebi jej mami a uvidel som jej manžela Černocha. Ale to som nechcel hovoriť. Darinka Gunárová mala na tej krátkej sukni dlhý zlatý opasok. Taký, že by sa kľudne z neho dali urobiť aj dva opasky. A bola ním úplne stiahnutá, aj keď je to veľmi nezdravé. Aj otata, keď mu prišlo zle, tak si hneď uvoľňoval nohavice, aj košelu a aj iné. A my sme museli byť veľmi ticho, lebo otatovi bolo veľmi zle. Vtedy si dal otata také tabletky, ktoré sa nejedli, ale sa dávali pod jazyk. Naozaj, v naozajstnosti sa dávali pod jazyk a vôbec sa nejedli. Len sa dávali pod jazyk. Ja neviem, prečo sa dávali pod jazyk, lebo mne nikto nepovedal, že prečo pod jazyk. To boli veľmi dôležité tabletky, lebo museli byť vždy pri otatovi. Bez tých tabletiek nešiel ani na schôdzu miestnej organizácie komunistickej strany. Keď bolo to s Tonkom ohľadom vodárenskej veže, tak bolo otatovi tak zle, že ležal v izbe na štyroch vankúšoch a bol taký rozčúlený, že mu úplne obeleli prsty a aj nechty omodrali, ako keby si ich strčil do atramentu. Ale to sa rozumie samé so sebou, že si ich nestrčil do atramentu. On bol ohľadom tých prstov chorý. Potom tým prstom ukázal na luster a hovoril, že keď sa to dozvie komunistická strana a tí hore, tak to tak nenechajú a bude to hotová katastrofa. On tým ale nemyslel luster, ale tých hore. Lebo ja nie som žiaden debil, aby som si myslel, že on tým myslel luster. Lebo luster je len luster. A nie tý hore, aj keď je hore. Ale nikto nemyslí na luster, keď povie, že tý hore. To je úplne vylúčená vec. Ešte aj potom, keď bol otata v nemocnici, lebo mal rakovinu v tom, v penise, tak ukazoval hore a hovoril, že prídu tý hore a bude to hotová katastrofa. Lebo to bolo potom, keď už musela odísť komunistická strana a prišli tí druhí. Tak sme ho s Ivanou išli pozrieť do nemocnice na návštevu. A otata sa strašne rozčúlil, lebo Ivana mala na kabáte zástavu. To bolo vtedy také znamenie, že ona nechce komunistickú stranu, ale tých druhých. A rozčúlene šepkal, aby si to hneď dala dole, lebo on už nevládal kričať ohľadom tej rakoviny v tom penise. A keď vtedy ukázal prstom hore a povedal, že my ich nepoznáme, ale on ich veľmi dobre pozná, že toto celé je len na to, aby sa ľudia ukázali a že potom sa komunistická strana vráti a len potom to bude hotová katastrofa. Tak si Ivana dala dole zástavu, aby sa nerozčuloval, lebo už mal 89 rokov a aj tak bol chorý. Keď sme vyšli na chodbu, tak si ju prišpendlíkovala nazad a potom už otata aj zomrel. Potom mal pohreb. Na pohrebe sme všetci veľmi smutne plakali. Len Ivana neplakala, lebo ja som ju nevidel nikdy v živote plakať okrem toho, keď sedela na zemi na záchode ohľadom Alfa Neveriho a tiekli jej slzy a sople a sliny.
a iné. Najviac v našej rodine plakala Margita, lebo ona má dobré srdce. Potom ja a najmenej Ivana, lebo ona je veľká umelkyňa z Bratislavy. A na pohreby si vždy dáva tmavé okuliare, tak potom ani ľudia nevedia, že či plače alebo nie a sú ohľadom toho veľmi sklamaní. Ja som nebol sklamaný, lebo ja som vedel, že Ivana neplače. A iné. Keď zomrela o mama, tak vtedy plakala najviac o tata a ľudia ho veľmi lutovali, že tak veľmi plače a hovorili, že ako chudák plače. Lenže to bolo na tom najčudnejšie, že čím hlasnejšie plakal o tata, tým menej plakala moja mama. A potom, keď už to vyzeralo, že o tata skočí za o mamou do jamy, tak sa moja mama otočila a odišla domov. To bolo veľmi čudné. Aj sa všetci čudovali, že odišla z pohrebu ešte pred jeho koncom. Ale ja som neodišiel, ja som zostal. Ja som na každom pohrebe v živote zostal až do konca, lebo ja som nechcel uraziť mŕtvého, lebo ja nie som žiadny debil. A viem, čo sa patrí, lebo ja nie som žiadny debil. Lebo ja som taký, ako všetci ostatní. Aj si ma preto všetci ostatní vážia, že som taký, ako všetci ostatní. Len o tata hovoril, že chlapec má takú tú krv po amame. A raz, keď bol ohľadom o mami rozčúlený, tak povedal, že o mamina stará mama nebola len polovičná Maďarka, ale aj polovičná cigánka. A preto sa volala Čonka Ester. Lenže to vôbec nie je pravda, ja to nenávidím, keď niekto také povie, že Čonka Ester bola nielen polovičná Maďarka, ale ešte k tomu aj polovičná cigánka, lebo to nie je pravda, lebo nik na svete a ani na Slovensku nemôže len tak prísť a povedať, že Čonka Ester bola nielen polovičná Maďarka, ale aj polovičná cigánka. To by malo byť zakázané. A na to by malo byť potvrdenie v dokumentoch, že ja som normálny slovenský Slovák. A nikdy by už nikto nemohol prísť a povedať takého Čonka Ester. Lebo potom by bol povedaný a mohol by byť ohľadom toho popoťahovaný pre pokuty. Len to jedno nechápem, že na Ivanu alebo na Margitu to otata nikdy nepovedal, že to je tá krv. A pritom Ivana bola vždy ohľadom klavíra a to sa rozumie same so sebou, že veľa cigáňov je ohľadom hudobných nástrojov. A ja som nikdy nebol ohľadom hudobných nástrojov a na mňa to otáto povedal. Tak som potom išiel za RSDR Gunárom Karolom na komunistickú stranu a ja som mu povedal, že aké povedal otáta. A RSDR Gunár Karol z komunistickej strany bol veľmi dobrý a povedal, že som dobrý chlapec a že otáta len určite iste asi žartoval. Tak som sa uľahčil. Lebo komunistická strana všetko vie. A keby to o Čonka Ester bola pravda, tak by to aj RSDR Gunár Karol vedel. Pretože to nevedel, tak to nebola pravda. Tak som sa veľmi uľahčil. Lebo keby to bola pravda, tak potom by si ma už RSDR Gunár Karol nevážil, že som pracovitý. Lebo predsa len by som mal takú tú krv. No nie? No áno. Ale ja žiadnu krv nemám. Ja som taký istý ako všetci ostatní, lebo keby som nebol taký istý, tak by som bol úplne iný, ale ja som taký istý. Potom som aj bohatý ohľadom peňazí, lebo ja som veľmi šporovlivý a nemínam na hlúposti, ako sú alkoholické nápoje a cigarety a iné škodlivé. Ja pijem iba kefír a čas zo slezu nebadaného, ale najlepší je kefír, lebo kefír je veľmi zdravý a iné. Včera som videl Darinku Gunárovú pred domom odborov. Podali sme si ruky a ja som sa smial, lebo som nevedel, že čo a ako a čo. A aj Darinka Gunárová sa smiala. Tak to potom nevadilo, že aj ja som sa smial. No nie? No áno. Darinka Gunárová bola sama a aj ja som bol sám, lebo so mnou ľudia neveľmi chodia po ulici, lebo keď idem s vozíkom, tak mám naložených toľko kartónov, že ani pred seba nevidím. A aby som videl aspoň za seba, tak som si dal namontovať spätné zrkadlo, ktoré sa mi odlomilo ohľadom, čoho som teraz spisovateľ. Potom aj to je veľmi vážna vec, že ja som účastník cestnej premávky a nemôžem sa len tak prechádzať s ľuďmi, lebo ja som účastník cestnej premávky a musím ju pozorne sledovať,
ohľadom čoho mám aj namontované spätné zrkadlo. Raz bol v Komárne jeden a ten sa volal Merďoch Marián a bol policajt a ten mi povedal, že musí mať na vozíku aj klaxon. A ten Merďoch Marián, čo bol policajt a povedal mi, že musí mať klaxon, tak mal sestru, ktorá sa volala Lívia a bola vychovávateľka ohľadom detí v škole. A tá sa raz na 1. mája tak opila, že pred domom družby to robila naraz s dvomi naraz. To tie pohlavné veci. Tam boli aj kolotoče a deti ju pritom videli a volali, že čest práci súdružka vychovávateľka. Ona to ale nevnímala ohľadom opitia. Potom jeden z kolotoču, čo bol bývalý basista, tak ten zavolal Merďochovi Mariánovi, čo bol policajt, že čo mu robí jeho sestra naraz s dvomi naraz. A Merďoch Marián prišiel aj s policajným autom a naložil Líviu a zobral ju domov. Tam ju položil na dvor pod studňu a napustil na ňu vodu a zobral remene a tak ju bil, až sa prebrala. Bili ju naraz dvomi remeňmi naraz. A keď sa prebrala, tak sa chcela doplaziť do domu, lebo na múriku stáli ľudia a pozorovali, ale Merďochovi to nevadilo, lebo on bol policajt. Vždy, keď zamdlela, napumpoval na ňu vodu a pokračoval s tými remeňmi. Lívia Merďochová mala na sebe pionierský úbor s pionierskou šatkou. A tá sa od vody namočila a začala púšťať farbu a tak mala bielu pionierskú košelu od tej červenej pionierskej šatky, lebo púšťala. Potom ju Merďoch Marián nechal na dvore a on sa vrátil do služby. Potom aj ľudia sa vrátili a hovorili, že tak teda toto si bude Lívia pamätať. A ja som to hovoril. Lívia Merďochová si to teda aj možno pamätala, ale to sa už nikdy nikto nedozvedel, lebo po prebratí z omdletia začala tak veľmi koktať, že potom už nikdy v živote nevedela vypovedať celé slovo, lebo vedela vypovedať len začiatok. Lívia Merďochová mala také fialové oči, aké nemal nik na celom svete. Boli úplne fialové. Boli také fialové, ako fialová farba. Ďakujem. Jeste, milí. Ďakujem. Ale už nie. Ale... No. Ale my sme tuto mali také organizačné pokyny. Poviete teraz organizačné pokyny, hej? Dobre. Ja neviem, tak ak náhodou, toto je vždy tá otázka, za ktorou nastane zvláštne hlbavé ticho. Ak náhodou má niekto nejaké otázky. Spisovateľ kam menovite? No. Ako ja poznám len dve a všetky sa máme dobre, tak asi sa máme dobre. Prosím? Budete tu mať obidve, alebo jednu ste už mali a ešte jedna príde, takže potom sa prípadne opýtajte a skonzultujete, porovnáte. No a vy budete varovať. Nie, si myslím, že spisovateľom sa žije asi všade tak, podľa toho, koľko pracujú. Nemyslím teraz na tom, že aké kvalitné texty vydávajú, ale keď raz niekto nepíše, tak asi nemôže čakať, že sa bude mať dobre. A pretože väčšina ľudí, ktorí sa aspoň relatívne chcú mať dobre, tak píše a tak sa aj potom majú dobre, už sa viedrím ako Samko. Ale aby som sa vyjadrovala ako Samko, ja sa vám dobre, napriek tomu, že som hrozne lenivá a nie pracovitá. To by som sa opýtala Honzu, že ako sa žije spisovateľom v Čechách. A neviem, nevadí Honza, že budem naďalej naliehať na otázke? No, dobře, môžu psát, môžu vydávať, pokud mají. A se vás neptají, tak odpovědí, no. A to ostatní už není tak podstatné, no. Bylo hůř, když se psát nemohlo a psát se
se páči. Můžem se pozrieť, odkiaľ je otázka, ve mne to oslepuje. Aha, no, ja mám takú predstavu, že by to mal... Ja neviem, či to mám povedať dopredu. Ja svoju predstavu dobre poviem, lebo je to tak v štádiu takých, ani nie konzultácií, ale bombardovaní toho človeka z mnohých strán, až som si povedala, že tak dlho ho budú ľudia bombardovať, že nakoniec povie, že dobre, tak ja to zoberiem a budem to režírovať. Ja by som chcela pána Milana Lásicu. A on ešte o tom, myslím, nevie, že ja ho tak veľmi chcem. Však raz sa to dozvie. Prosím. Mně ta otázka, takto, na Slovensku existují samozřejmě aj mnohé jiné národnosti, alebo jako podskupiny, a mně to také otázka, že aký mám vzťah k moravskej alebo k českej kultúre. Viete, ja vám poviem pravdu, že sa vás to nedotkne, ale ja keď vnímam napríklad češtinu, alebo rozprávam sa s kamarátmi z Čech, ja som študovala v Prahe, takže ako ja celkom viem, o čom hovorím, tak nevnímala som s ľuďmi, s ktorými som sa rozprávala, rozdiel, či sú Česi alebo Moraváni, kým ma na to sami neupozornili. Ako ja keď sa s niekým stretnem a zoznámim, kým mi on nepovie, že je z Moravy, ja na to nemám ako prísť, pokiaľ len teda nehovorí nejakým veľmi výrazným dialektom. A ako náhle on sám túto tému nahodí a začneme sa o tom rozprávať, ja mám vždy taký pocit, ako keby sme prešli na nejakú tému, ktorá je, povedzme, jemu bližšia ako mne, pretože ja mám rada Čechov a Moravákov, ja to moc nerozlišujem. A Slezanov. A ja si myslím, že to nie je to otázka takto. Ja si myslím, že je úplne irelevantné pre nás, odkiaľ kto má aké korene. Pre nás je strašne dôležité, čo nám svojim umením alebo svojim ľudským, ako človek, to posolstvo odovzdáte. A keď vo vás, v jednotlivých ľuďoch, v jednotlivých umeniach, žánroch, je zakladované, že potrebujete zdieľovať to, že sme Moravania, ja to veľmi vďačne príjmem. Ale kto to nepotrebuje zdieľovať svojim umením, svojim ľudským postojom, ja to zase ako človek nepotrebujem vedieť. Snad som sa vás nedotkla. Trošku. Vo mne je to stále tak zafixované, že sa rozprávam s ľuďmi cez jazyk. Ten jazyk je u mňa rovnaký. A viete, to je tak, ako keď príde nejaká takzvaná celebrita na letisko a prvá vec sa jej opýtajú, že aký je jej vzťah k tej krajine. V živote z toho nevidela ani 3 cm a povinne sa povie, že wow, beautiful. A ja som práve na túto vašu otázku nechcela odpovedať, pretože verte mi, keby som chcela, tak môžem začať také tie frázy na tému, že jak milujem a jak tie kroje a jak tie ľudové piesne a že bez nich neviem žiť. Ale vo mne, trošku sa už inde dostávame, ale vo mne som z mesta, ktoré je výrazne dvojjazyčné maďarsko-slovenské. Som zo zmiešaného manželstva, môj manžel je Maďar. Ja som Slovenka. A ja som si
skákala obdobie mečiarizmu, keď naozaj sme nevedeli, že či zajtra niekto nepríde a nebude chcieť, aby sme si riešili národnostné problémy na tankoch. A ja som si naozaj musela položiť otázku, že moja dcéra, či bude strieľať na otecka Maďara alebo na mamičku Slovenku. Samozrejme, našťastie z toho nič nebolo, ale ja som strašne precitlivela na to, aby som sa vyjadrovala na tému národnosti, menšín. Ja sa toho bojím, ale toto je môj subjektívny názor. Nech sa páči. Nech sa páči. Dobrý večer. Já bych vám nejdřív chtěla poděkovat za pěknou hodinku prošpikovanou humorem, ale také moudrostí. A chtěla jsem se vás zeptat, jednak jak jste dokázala skloubit všechny role, protože každý člověk má spoustu rolí a žena jich má ještě o něco víc. Právě s tím psaním, když navíc jste dokonce o sobě řekla, tak velmi nelichotivě, že nejste nějak příliš pracovitá, když to takhle opíšu. A zajímalo by mě, jak píšete. Někdo prostě dokáže psát kdekoliv a čímkoliv a někdo prostě potřebuje nějaký svůj koutek, třeba i svou hudbu, svůj počítač nebo určitou tušku, takže spíš jako jenom... Já teraz budem úplně rúcať mýty, protože čo já potřebujem je prísný termín na odovzdanie práce a představa, že bude za to honorár. Ako, sorry, ale fakt je to tak. Ale tie role, jako já nevím, ja som fakt strašne lenivá. A ja som lenivá na všetky role, ktoré hrám, nie len ako... Ja som lenivá ako manželka, ako matka. Ako... No proste človek sa z toho nevyzlečie. To je... Je to... Som to ja, no. A či môžem písať kedykoľvek? To nie. To nie. Ja som taký ten človek, ktorý keď už musí písať, teda už keď ten termín naozaj tam sedí, tak potom, keď preletí mucha na dvore, tak mi to hrozne vadí, všetko mi vadí. Vadí mi, keď ja si tú myš položím takto a dcera ju ohne takto, tak mám hysterické záchvaty, behám po byte, kričím, že nedotýkajte sa mojich vecí, no hrozné. Ja by som so sebou nechcela žiť. No. Ešte? Lebo už nebude, príležitosť sa míňa. Tak pôjdeme pomalší tempom. Ja hovorím, ja som hrozne lenivá. Nie, prípadne, ako ja neviem ešte, tak povedzte si vy. Tak navrhujem tie 2-3 minúty prisunúť k tomu pomalému, kľudnému tempu. Ale veď vidíte, že sa už nechcú pýtať, tak ich netrápte, pre Boha. Tak ďakujem vám, že sa ano. Takže tu odvahu ste našla napsať román a tu odvahu, to je teda tá scéna, to je to úplne iný, no, že... kde beriem na to odvahu? To je drzosť, nie odvaha. Mám. Teda takú, ako ja som vyštudovala režiu. Tak ako... Ale že to je, či to je, alebo nie je príprava, to sa uvidí potom. To, akože teoreticky viem, ako by asi mal vyzerať scenár. Teoreticky viem, ako by mal vyzerať, povedzme, príbeh porozprávaný filmovo, ale mi je to drzosť. To uvidíme. No, tak za to snad si myslím, že ak by to pán Lasica zobral, tak zobere veľký bič a vycvičí ma. Inak, no, neviem. Ja som rozmýšľala nad tým, že nejakého Čecha by som poprosila, alebo Moraváka. Ale ja mám taký pocit, že toto by mal režirovať Slovák. Pretože keby Čech si robil srandu so Slovákov, tak ono by to bolo také, ako že chod sa najprv domov pozrieť. Podľa mňa zo Slovákov by si mali robiť srandu Slováci. Ďakujem vám veľmi pekne, boli ste milé. Thank you.
Komu můžeme? Tak já si k tomu sedněm. Já jsem... Nie, za to.